čo ma poznajú, vedia, že som fanúšikom Trojici 5 hviezdy zo Stuttgartu. Tento týždeň som ale dal prednosť konkurencii z nemeckého Ingolstadtu, odkiaľ máme Audi A6 55 TFSI E-Quattro. Čo sa za týmto ťažkým názvom ukrýva? Ide o ikonickú limuzínu Audi A6 s benzínovým pohonom TFSI, s pohonom všetkých štyroch kolies, čo označuje Quattro, ale nás však bude zaujímať to písmenko E, ktoré označuje plug-in hybrid. Máme nádherné počasie a chceme sa poďakovať areálu X Bionic, že tu môžeme byť, že tu môžeme natáčať a poďme sa pustiť do testovania. To, že ide o plug-in hybrid, na prvý pohľad nezistíte. Teda vlastne zistíte podľa tejto mentolovej poznávacej značky, ktorá sa dodáva k plug-in hybridom a k elektromobilom. Ide však o príplatkovú poznávaciu značku, to znamená, nie je to automaticky ku každému autu. Máme tu samozrejme nahnevanú prednú masku Audi so štyrmi kruhmi a dvoma týmito charakteristickými radarmi, ktoré pripomínajú auto policajných zložiek. Audi A6 disponuje aj týmito neskutočnými Matrix LED svetlometmi, ktoré nielenže dobre vyzerajú, ale aj perfektne svietia. Oceníte to však najmä v noci. Taktiež tu nájdeme tieto 19-palcové disky, ktoré disponujú aj týmito štýlovými červenými strmeňmi. Audi si to neodpustilo, mne sa to však veľmi páči. Keď si Audi A6 plug-in hybrid kúpite, rátajte s tým, že okrem tejto bežnej palivovej nádrže nájdeme na druhej strane obdobný kryt, ktorý ukrýva konektor na nabíjanie batérie. Práve sme donabíjali náš plug-in hybrid. Čo sa týka dojazdu, ukazuje nám 100%, čiže 52 km na jedno nabitie. Nabíjali sme cez domáci wallbox od ZSE. Trvalo to približne tie 2 hodiny. Keď to nabijete však doma cez bežnú zásuvku, trvá to zhruba tých 6 až 7 hodín, čiže ideálne na noc, keď spíte a na druhé ráno idete do práce. Kapacita batérie je 14,1 kWh. Môžeme ísť na cesty. Ja už to auto pár dní testujem, takže ten dojazd sa dá skutočne docieliť, keď jazdíte úsporne. Je to ideálne, keď napríklad idete z jedného konca mesta na druhý, napríklad ráno do práce, večer alebo po obede z práce, tak v pohode vám to vystačí, na noc to dáte nabiť a ste v pohode. Jazdné vlastnosti tohto auta sú neskutočné, teraz tam mám nastavený režim Dynamic, to znamená, že to auto využíva svoj najväčší výkon a napriek tomu, že je to plug-in hybrid, to zrýchlenie je neskutočné. Z 0 na 100 dokáže ísť Audi A6 za 5,6 sekundy a momentálne mi stále ukazuje dojazd 51 km, čo je takmer 100%. Tým, že ide o plug-in hybrid, musí byť niekde aj ukrytá tá batéria. V Audi A6 je to samozrejme pod podlahou v kufri, to znamená, rátajte s tým, že ten batožinový priestor je menší, je to iba slabých 360 litrov a navyše musíte rátať aj s tým, že tu budete nosiť neustále so sebou tieto nabíjacie káble, ako na wallbox, tak aj bežne do zásuvky. Ako sa tak na ten kufor pozerám, tak neviem, či by sme tam odviezli aj nejakú ďalšiu osobu navyše. Ale tak v Techbox.sk testujeme skutočne všetko, tak idem sa tam skúsiť obchať, či sa tam zmestím. No ako ja mám 75 kg, ale kufor asi nezavreme. Alebo zavreme? Tak ako môžete vidieť, tých 360 litrov nie je až takých malých a keď sa sem zmestím ja, kľudne sa môžete zmestiť aj kufre na dovolenku. Keď cestujete v Audi A6 vzadu, cítite sa skutočne ako nejaký významný politik alebo prezident. Nájdeme tu pohodlnú lakťovú opierku s takýmto štýlovým držiakom na nápoje. Nájdeme tu ovládanie klimatizácie a tie sedadlá sú neskutočne pohodlné. Naozaj sa tu veľmi dobre sedí aj pri dlhších trasách.
V Audi A6 nájdeme aj 3 displeje, ktoré sú štandardné pri Audi. Konkrétne je tu Audi Virtual Cockpit a tieto dva dotykové displeje, ktoré tvoria infotainment systém MMI. Priznám sa, že dotykové displeje v autách až tak nemusím, je to najmä kvôli tomu, že častokrát sú spomalené, nereagujú úplne presne. Audi je však pravý opak, keďže tento intuitívny systém MMI ponúka výbornú haptickú odozvu, ktorú naozaj cítite pri stlačení akéhokoľvek tlačidla. Rýchlo sa na to dá zvyknúť, ale taktiež tu nájdeme aj klasické mechanické tlačidla, ktoré som ocenil najmä pri ovládaní hudby. Jedine, čo by som ja možno vymenil, je toto dotykové tlačidlo výstrežného trojuholníka dať na klasické mechanické. Horný displej ponúka viacero funkcií, príkladom je výborný Apple CarPlay, ktorý je navyše bezdrôtový. Taktiež tu nájdeme režim vozidlo, kde si viete vybrať konkrétny jazdný režim, príkladom je efektivita, komfort. My však máme najradšej samozrejme dynamický jazdný mod, ktorý ponúka ten najvyšší výkon tohto vozidla. To, čo vás na tomto aute však určite bude zaujímať, sú ukazovatele vozidla a konkrétne dojazdu. Môžete tu vidieť, že momentálne mám dojazd na kombinovaný pohon 645 km, na čistý elektrický pohon máme dojazd 45 km, ale viete si tu pozrieť aj iné ukazovatele, napríklad ukazovateľ toku energie. Príkladom je tiež krátkodobá štatistika, kde vidíte za posledné obdobie, ako som jazdil a či som jazdil skôr na elektromotor alebo na ten spalovací. Na veľmi zaujímavá je štatistika dlhodoba, ktorá ukazuje napríklad v tomto prípade, že za posledných 1500 km to bolo zhruba 50 na 50, to znamená 51% som jazdil na spalovací motor a 49% na čistý elektrický pohon. Nájdeme tu tiež položku asistent hospodárnosti, kde si viete nastaviť funkcie inteligentného voľnobehu a tiež prediktívnych pokynov. Tieto funkcie si samozrejme môžete aj vypnúť, ale v spolupráci s inteligentným dobrzďovaním sa toto auto postará o to, že tá spotreba je skutočne nízka. V našom prípade po meste tá spotreba bola niekedy pod 3 litre na 100 km. Taktiež tu nájdeme režim e-tron, ktorý ponúka čisto elektrickú jazdu a tiež tu nájdeme nastavenie na hybridný pohon. Prípadne funkciu Hold, ktorá zabezpečí to, že pokiaľ idete napríklad po diaľnici, tak akumulátor sa nebude vybíjať, ale naopak bude ho dobíjať ten spalovací motor. A potom, keď pôjdete zase do mesta, prepnete si na auto a môžete jazdiť zase čisto na elektrický pohon. Audi ponúka dve hlavné formy zobrazenia, jedno je s výraznými tachometrami a druhé je, kde vám doplnkovo ukazuje aj teplotu oleja. Ale viete si tu napríklad aj nastaviť výraznú navigáciu, ktorá vlastne sa objavuje cez celý tento virtuálny kokpit. Ja som si však najviac obľúbil toto spracovanie, kde ukazuje výrazné ručičky tachometra. Nájdeme tu taktiež informácie o aktuálnej spotrebe, o dojazde. A samozrejme, čo je veľmi dobrá funkcia, je dlhodobá pamäť, ktorá ukazuje, že za posledných 1500 km malo toto auto spotrebu krásnych 5,8 litra na 100 km alebo 8,5 kWh na 100 km. To sú naozaj krásne čísla, keď si zoberiete, v akej limuzíne sedíme. Jednou z mojich najobľúbenejších funkcií v Audi A6 je jednoznačne navigácia, ktorá funguje veľmi intuitívne a navyše môžete v nej vyhľadávať pomocou tohto dotykového sekundárneho displeja. To znamená, že stačí, aby ste tu napísali, kam sa chcete dostať. Ako príklad uvidím Audi a hneď mi vyhadí najbližšie zastávky Porsche Bratislava na Dolnozemskej ceste. Stačí kliknúť a navigácia funguje. Stačí už len stlačiť štart a môžete ísť. Keďže ide o prémiové vozidlo, očakával som, že Audi A6 bude mať zabudované bezdrôtové nabíjanie pre smartfón. Ostal som však sklamaný. Napriek tomu však v stredovej opierke nájdeme bohatú konektivitu, ako napríklad môžete si tu zapojiť SIM kartu, SD kartu a dokonca aj dva USB porty. Dojazd Audi A6 na čisto elektrický pohon je 52 km a môžem povedať, že po pár dní testovania ten dojazd je skutočne reálny. To znamená, že to auto sa ideálne hodí, keď pracujete napríklad v meste a dochádzate mimo mesta.
cez deň vám to auto vydrží, večer ho dáte nabiť, alebo môžete využívať kombinovanú spotrebu, ktorá je krásnych okolo 2 litra alebo 1,9 až 2,1 litra na 100 km. Samozrejme záleží aj od jazdných vlastností, to znamená v meste tá spotreba nižšia a na diaľnici sa samozrejme zvyšuje. Keď si teraz pozriem jazdné vlastnosti, kedy naozaj mám režim dynamik, to znamená je to ten športový výkon, tak tá spotreba nie je vôbec 2,1, je 7,2, mi práve ukazuje. To znamená, že záleží aj od jazdných vlastností. Prípadne máte možnosť si úplne vypnúť hybridný pohon a ísť čisto na elektrický, kedy vlastne sa vám ráta len tá spotreba elektromotoru. Tá je priemerne okolo tých 20 kWh na 100 km. Čo sa týka bezpečnostných funkcií, Audi A6 disponuje aj snímačom mŕtvého uhlu. Nejde však o klasické zobrazenie na skle spätného zrkadla, ale práve len na tejto časti, ktorá sa vlastne rozsvieti v prípade, že z ľavej alebo z pravej strany ide auto. Prípadne, keď zapnete blinker, tak sa rozblíka tento senzor. Samozrejme sa dá táto funkcia aj vypnúť. Zážitok z jazdy tohto auta je neskutočný. Užijete si najmä to neskutočné ticho z plug-in hybrid motora, ktoré je ale doplnené aj tým veľmi kvalitným odzvučnením okolitého hluku, čo oceníte aj pri počúvaní hudby, pretože Audi A6 je vybavená Bang & Olufsen reproduktormi, takže milovníci kvalitného Audia sa skutočne majú na čo tešiť. Testovanie Audi A6 55 TFSI e-quattro som si neskutočne užil. Páčala sa mi tá tichosť, zaujala ma nízka spotreba. Pokiaľ jazdíte po meste, tak na tej spotrebe skutočne ušetríte. No ale samozrejme za každý špás sa platí a za Audi A6 v tomto vybavení, ako sme ho mali my, si zaplatíte 71 070 €. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Napriek tomu, že je to plug-in hybrid, to zrýchlenie jednoznačne cítite a tých 368 koní rozhodne stojí za to. Pozrite sa, aké to má zrýchlenie.